Moje meno je Mirko a dneska tu máme hostia, Filipka. Nemá svoje meno. Mm. A tu je Bože. No dobre. A, aha. Dobre, pekne si tu pážu robil, ale fakt pekne. Dobre, takže ideme hrať. Tak už poď dá hrať. Potom sa vystriedame. Hej, potom sa môžeme vystriedať. To bude ešte dobre. Čakaj, to bude dneska do večera. Čo, veď už je večer, nie? No, ale... Nemôžeš tu spať. A bolí ťa ešte ten palec? Nie, už dávno nie. Nie, palec, malíček. Malíček, aký má ten krk. Aj on má také malé krky. Stredy. Pekne. A keď... Už, ty už začínaš. No veď. Bože. No takže... Gun je dobrá hra na nudenie. Bože môj! Guma. Vygumuj to. Bože, krížik. Guma. Dobre, ideme hrať. Dobre, to si ešte zapamätám. Bože môj! Už dávno asi vysol. Čože, ona je taká pomalá. Čože? Ne, neviem, asi je to na jezíčko. Ja sa bojím. Ale nie, ja sa naozaj nebojím. Ale ty sa bojíš všetkého. Ale ty sa bojíš všetkého. Ale ja sa už naozaj fakt nebojím. Je tu Granny? Nie. Bože, ako sa mi zlákal. Bože môj! Čože? Je tu Granny? Musím tu dačo strčiť teraz. Čo si ešte nevšimol, že ty už začal si hrať. A to? Tak on je taký nubák. Musím Granny zabugovať, inak sa zabijem ako malý pán. Dobre, Filip, budeme sa stretnúť po videu. Teraz ideme ja, kúkaj na hostia mojho nového. A hostia. Ty si host. Aj bože. No pozeraj sa tam a na kameru. Ne, čus. Tak to ti budem ja držať a potom... Aj, nemusíš pôsť. Pôsť takto, ale zamknem to sú dvere. Ale bože, Filip, daj si trošku vyšší krk. Takto dobre. Si daj, aby to video zabere. Kde to fľaš? Aha, tu je. Čakajte ľudia, čakajte. Bože, čakaj aj ty, Filip. Ja, čakaj. Ľudia, čakajte. Tri. No. Počkaj, my sme iba teraz... Zas. Takže ľudia, teraz sme sa presunuli. Bože môj, Filip. To je také hnusné. Musím sa takto prevrátiť. Kameru. Nie na seba. No takto máme posteľ. To je naša spálňa. Ja chodím za teba. Filip. Čus. Takéto. To je naša strecha. Oh my gosh, ako keby tam bol Freddy's. Aha. Zrkádlo. Čakaj. Ide na večer, a Filip tu ide. Vám dielko. Spáchnem, dobre? Dobre. Spáchnem, to mám taký vešiak. Toto. To je Filip zas. To je záchod, kde Filip spláchol. Tu máme čo? Šuč. Dobre. Bože môj. Dobre, nebuchlo to. Tu zase nič. Pekne, že si to robil, ale fakt pekne. Dobre, a tu máme sprchu. Okay, ja, tak. Tu máte brát samo sa rozhodnite mi. Trojročný, máme sprchu dávku, tu, šampóny. Deluxe. Čo je? Dobre, na tomto videu dajte... Bože môj, ty si zase... Dajte 100 lajkov. Nie 100 lajkov, bože, vy ty si... Dneska dajte na tomto videjku, dali by ste nám takých 5 lajkov. No, napríklad. Na minulom videu ste to dali,
ďalšie zrkadlo. Na tomto to vidno také menšie, ale to je však, Filip, úplne také obrie. Hej, ale to je, vypadá ako menšie. Ako je toto, to zapálime? Ja sa nebojím už. Takto. To zavrieme. Toto je náš hora. Teraz sme hore u nás doma, to je ďalší základ. Poďme. To je naša kúpeľňa môjho brata malého. Ja sa sprchujem. Ale on má aj tú gornitu. Čakajte. Ideme ďalej. Ideme do môjho brata izby. Je tu Gabko? Není tu Gabo? Aha, pozrite na tú myšku. Ako svieti. Aj tá klávesnica. Dobre. Zapalím svetlo. To je môj starší brat Gabo. Ten má 20. Toto hore poličky. Na zemi poličky. Bordel. Kto izbil? Bože, to mám naopak nejak, nie? Hej, naopak to mám. No, ideme ďalej. Tu zahrávam na svojmu svetlu. Dobre, ideme do mojho pokoja. Tu vidíte, mám takto pekne. Tu sme natáčali. No, ale tu si to natáčalo teraz. No, telku. Tu mám také skrine. Ty čo? To je vľaká taká fľaša, tu mám také posteľ. Takú skrine. A čo tam je v tej fľaši dnu? No to je čo pekné. To mal, keď som bol malý, tak mi dali takéto slovičky. Dúre, kodre sa to volá. Čo mám vtedy, dobre? Ticho buc. Dobre, to mám taký oblek samou, mojho brata. A to je asi všetko, čakujte. Už lepšiu jezbu. No, ale Gabo... Dajte do popisku, že kto si myslí, že má Gabo lepšiu, či ja. Asi obidvaja, lebo Gabo má veľmi... Neviem. Dobre. Asi ho máte. Dneska by to bol koniec. Čau.